The Sneakover, a.k.a. film, ktorý sa ťa snaží catfishnúť pomocou fake plagátu ako ženy na Tinderi, je jeden z tých najviac cringe filmov všetkých čas. Film je tak lacný, že aby ušetrili, tak polku filmu nakreslili a to si ani nerobím srandu. Toto je Henry, naša hlavná postava. Jeho otco má obrovskú zbierku filmov a medzi nimi je aj tento Forbidden film. The Blue Shadow. Tento film je najvzácnejší film, ktorý ale nikdy nevyšiel. Preto sa Henry rozhodol, že ho ukradne. Henry nemal nikdy v živote kamarátov. No shit, keď ešte stále používaš Depp v roku 2020. No a napriek tomu bol pozvaný na prespávačku, kde si mali pozrieť spolu The Blue Shadow film. Nechcel sa mu tam veľmi ísť, no nakoniec sa nechal presvedčiť. Keď tam dorazil, tak nás Henry zoznamuje s jeho kamarátmi Sting, Chip a Stats. A meno Sting si poriadne zapamätajte. Potom chlapci jedia pizzu, kolo ktorej hrajú hru Would You Rather. A povedzme, že tie otázky sú celkom zaujímavé. Superhero named Booger Boy or Sir Snots-a-Lot? Rodičia Statsa idú na nejakú oslavu a tak ich ostáva strážiť Ashley. Čo to je? To je cringe pre pána, čo to hovoria. Exorcistu, rýchlo, exorcistu! No a viete, ak som hovoril, že si máte zapamätať meno Sting? Tu je prečo. Gas leak. Henry mu z toho plynu zjavne a začal tak utekať von, pretože si myslel, že gas leak je actually gas leak. To akože necítil. Že on tam sedel jak unfazed by reality, kam mám toľko otázok. Not again. Keď som čítal reviews na tento film, tak som medzi nimi našiel aj tento zaujímavý komentár. Herec Stinka je môj roommate a keď sme pozerali tento film, tak sme hrali hru, kde sme vypili shot za každý krát, čo sa Sting dosral. Neviem, v akom komate musel ten typek skončiť, ale dal tomuto filmu 5 hviezd, čiže asi bolo hodne mimo. Pokračujú v ceremoniále a oh shit, nič tam není. A ako sa naša postava vyhovorí z toho? Radšej to vzdaj, kamo, chod domov, nájdi si iných kamarátov. Mal si jednu robotu a aj to si posral. Takto sa ja cítim, keď príjem do školy a všetci hovoria o nejakej písomke a ja som celý včerajší večer hral Minecraft. Sting ho prebudil ako inak ako jeho nukleárnou zbraňou a pomedzi to si jeho otec prizval domov nejakú typku a ukazuje jej kolekciu filmov. Keď si všimne, že mu chýba Blue Shadow. A akože úprimne, sám je na vine. Keby mám niečo tak vzácne doma, tak by som to hodil do trezoru pod laserami stražené svorkou hladných vlkov a kľúč by som zjedol. Henry navrhol, či si nechcú zahrať karty, popri ktorých mu nadávajú, že nevzal jedinú vec, kvôli ktorej ho pozvali. Chip, a.k.a. Captain America, a.k.a. Optimus Prime, podáva ten najviac motivujúci speech o tom, že pôjdu cez mesto ku Henrymu domov a vezmu ten film. Namotivoval všetkých a chlapci začnú pripravovať plán. Stats ostane doma s jeho sestrou, aby ju zamestnal a ostatní sa vyblížili z domu. Aby nebolo napadné, že v dome nejako ticho, tak nahrajú túto peak nahrávku, ktorá vystihuje celý tento film. Počas celého filmu sa objavujú tieto komiksové transičny, kde nám rozprávač vysvetľuje dej. Najprv som si hovoril, OK, fajn, celkom cool vizuálny prvok, ale vôbec! Oni sa týmto lacným trikom vyhýbajú každej jednej zaujímavej scéne. Chápete to? V tejto scéne, kde som si pôvodne myslel, že len detailne popisuje plán ich úteku, sa actually dial ten útek. A toto sa deje celý film. Všetko, čo mohlo byť aspoň trochu zabavné, akčné alebo vtipné, jednoducho vystrelili a nahradili to fucking komiksom pre školkarov. A potom sa presúvame už po tom ich pláne a sme pred nejakým plotom. Všetci ho preskočili, len Henry nie. Jo, a takisto počas celého filmu majú postaviť také divné rozprávacie okienka. Tak Henry, povedz, čo máš na srdci. Intuition is knowing beyond knowledge. My intuition is telling me that I'm gonna break my legs. Ďakujeme za túto informáciu, skočil si aj tak, takže to bolo úplne zbytočné. A tak sa vydal hľadať Henryho a je celkom naštvaný. Pomedzi čo idú chlapci na bicykloch, jo a Henry má pomocné kolieska a počas cesty celý čas hovoria o nejakých Megafin bratoch. Vykresľujú ich už od začiatku prespávačky ako tých najväčších démonov a gangstrov, čo terorizujú celý svet. No a chlapci sa im pochopiteľne chcú vyhnúť. Lenže došli do uličky, kde buď pôjdu kolo domu, alebo cez les. A samozrejme, aby sa im vyhli, tak pôjdu. I'm allergic to the words. Dobre, nič. Potom prichádza naša ďalšia milovaná animovaná sekvencia, kde celú túto nebezpečnú a epickú cestu sa rozhodli nakresliť. Yes. Jediný dôvod, prečo táto cesta mala byť nejaká nebezpečná, je, že tam bývajú Megafin bratia. Tých počas cesty ale nestretli, čo pre naše postavy znamená, že nie sú doma a môžu ich stretnúť kdekoľvek. Napríklad hneď za zakrutou. A chcete mi povedať, že oni sa tak kriticky boja týchto dvoch, hej. V živote som nevidel viac šikanovateľných šikanátorov. Však oni vyzerajú, že ich najväčší zločin bolo to, že nešli spať kedy mali.
Megafinovcom sa zapáčili ich bicykle a tak im ich chlapci dali. Tým bicyklom, čo ostali, tak sfúkli gumy a kamo, to je reálne, že ten najhorší zločin, čo dokážete. Však chlapci vás vykresľujú ako najväčších démonov. Tak ste tie gumy mohli aspoň prepichnúť, ne? Pomedzi to prišiel ku Ashley jej len priateľ. To si všimne Stats a z nejakého dôvodu si povedal, že musí zabrániť tomu, aby sa ten typek dostal z friendzone. Gross. It smells like a skunk farted. A výraz Ashley hovorí za všetko. Pomedzi to naše postavy robia všetko možné, len nepokračujú v ceste. Chodia na ihrisko, do nejakej random budovy, no a potom čo poplnili sidequesty, tak našli, že free air tabličku. Akože nikdy som sa s takouto vecou nestretol, že free air, ale tak asi zase chápem, keď chodia takou rýchlosťou, tak im treba nejako pomôcť. Hneď keď tam prišli, tak si Sting všimol zmrzlinu a išiel si kúpiť. Medzi tým, čo chlapci dofúkujú gumy, tak Ashley zistila, že chlapci nie sú doma. Keď si chlapci konečne dofúkali gumy, tak prešlo asi pol dňa a konečne sa dostali ku veľkej brane, od ktorej Henry samozrejme nevie koho. Tak chlapci musia čakať, dokým niekto prejde, ale na Stingkové šťastie ide jeho crush. On sa dobre, že od hanby neprepadol. Ukázalo sa, že keď si šiel kúpiť zmrzlinu, tak ju tam stretol a povedzme, že sa pred ňou úplne dosral. Počas toho, čo im Sting rozprával, sa rozhodli, že prebehnú cez bránu, lenže nestíhajú a tak ďalšou akciou prichádza ďalšia kreslená sekvencia. Keď konečne došli ku Henrymu domu, tak vzali ten kameň po... Kamo, to nemyslíš vážne. Nejakým zázrakom ten kameň ale našli a mali kľúč od domu, až dokedy... Henry, ty si koko. Na rovinu ti poviem, ty si koko. Normálne sa zbaľ a choď domov. Ja ty vlastne nemôžeš, lebo si ten posratý kľúč stratil, ty kus obilia. Potom prišli s nápadom, že preleze cez okno do domu. Nejak sa mu to podarilo, vzal film a mohli ísť preč. Keď ich zase nechytili Megafin bratia. Chlapci brania celý ich životom tento film. Tak nič. Tak ponovom chlapci dali film Megafin bratom. Keď sa chlapci dostali domov, tak boli úplne zničení. Henry sa zrazu prebral a začal motivovať úplne všetkých, že pôjdu raidnúť Megafinovcov. Počkať, Stas nám ešte musí niečo povedať. You know we're gonna die, right? Áno, presne títo dvaja vás zabijú. Poďme ďalej. Ich plán bol pomerne zaujímavý a v podstate spočíval v tom, že Sting zožerie veľa fazulí a že sa vyprdí do hadice a zaspraví celú izbu Megafinovcom. A ani nepokračuje, lebo typek sa dogrecal a v jednoduchosti sa posralo všetko až na Stinka. Ha! Naštvali Megafinovcov a Henry ho tam nechali, čo znamená, že musel odísť na bicykli bez pomocných koliesok a povedzme, že sa pritom poriadne vydrbal. Ušiel do nejakého krytu a tam čakal. Megafinovci ho čakali pred dverami. Keď vyšiel Henry s jeho vodnými pišľami, netrafil ani hovno, šmykol sa na vlastnej vode, grgol obidom do ksichtu. Absolute cinema. Jeho kamaráti sa mu nakoniec rozhodnú pomôcť a začne sa boj na život a na smrť medzi Megafinovcami a týmito chlapcami. Medzi tým sa po celom dni hľadania Henryho spavnul jeho oco a začne naháňať jedného z chlapcov, čo má ten film. On ale dostane crash do kolena alebo čo a zdá sa, že je všetko stratené. Až dokedy ho Henry netakedowne a nezbije úplne. Získa film a oco pyšný na jeho syna mu ten film nechá a všetci šťastní utekajú domov pozrieť tento film. Lenže už došli domov rodičia a tak sa musia preplžiť dovnútra cez okno. Na to im ale treba vyliesť strom. Všetci to zázračne vyšli až na Stinka, ktorý nedokázal preskočiť zo stromu do okna. Už padal, keď si v tom usral a vďaka tomu skočil do okna. Aj, kámo, tento film je jedna veľká bolesť. Verte mi, že som sa fakt musel krotiť, aby som tu nehovoril o každej jednej hovadine, čo sa stala. Lebo verte mi, že tam ešte toho fakt veľa. Pre vaše osobné pobavenie by som si tento film pozrel. A dajte mi vedieť, či by ste chceli aj Stranger Things roastiť na celú sezónu 5, lebo je to celkom zaujímavé.